úvode by som sa rada opýtala, aby sme mohli, ak môžeme, trošku divákom prezradiť, že čo tu Ivetu vlastne v tej druhej sérii čaká. Nejaké také možno zaujímavosti, niečo, čo už vieme takto v úvode povedať o Ivete, aká bude. Neviem, čo všetko môžem prezradiť, alebo teda viem, čo nemôžem prezradiť, tak by som začala. Ale čo, akože, čím môžem navnadiť divákov, je možno to, že síce tá Iveta končí nejakým kariérnym zostupom a vyzerá to všetko, že je na dobrej ceste, no v druhej sérii si myslím, že sa ukáže realita života a tá, že v živote či Iveta alebo kdokoľvek iný môže ostať aj stále hore, akože môže byť na tej dobrej ceste aj stále hore, alebo sa čokoľvek v tom živote môže stať a ten človek možno padne tam, kde by nečakal. A myslím si, že Iveta to zažije z oboch strán zase v tej dvojke. Takže to nie je len, aby si ľudia nemysleli, že to bude len, že už je to len o kariére a Ivete sa len v živote darí. Je to naozaj písané podľa nejakého reálneho života a toho, čo ľudia zažívajú. A v čom bude možno celkovo táto celý seriál aj v rámci tých iných postav možno taký iný, lepší, zaujímavejší, na čo sa môžeme tešiť? No, myslím, že sa môžete tešiť na to, že bude to troška ešte ostrejšie než tá jednotka. Čo viem, že s jednotkou už mali niektorí ľudia problém, ale hold, je to satíra, je to humor. A tá dvojka je v určitých chvíľach fakt na tej hrane toho, kde si musíte povedať reálne, že OK, to je humor a chcem ho prijať. Myslím si, že je iná v tom, že sa zameriavame na životy nielen tej Ivety, ale na životy aj iných postav a dostávame sa do tej hĺbky tých postav. Možno najväčšia novinka je, že tam sa dostaneme do srdca trebišovského chlapca Števa a budeme vlastne vidieť, čo prežíva aj ten chlapec a uvidíme to aj z pohľadu nielen tej Ivety, ale aj toho, že ten chlapec, ktorý tam vyrastá a ako sa cíti a žije. Budú tam nové postavy, české aj slovenské.